Takže čaute, vítam vás pri pokračovaní videa, keďže minulé pán Jakub objednal úplne že totálne zlé diely a stalo sa to pred Vianocami, takže nám tie diely ani nestihli prísť, takže sa stretávame po 2 týždňoch asi a ideme skúsiť, že či nám konečne prišiel už správny olejový filter. Objednali sme úplne ten istý, čo tam je, takže od Blueprintu. A otázka pravdy, či pán Jakub vie objednať diel aspoň na druhýkrát. Ja neverím. Takže filter nám pasuje, to som veľmi rád. Vymeníme ešte túto gumičku. A jedného problému by sme sa konečne mohli zbaviť. Dolejeme olej, olej bude hotový a môžeme sa vrhnúť na tie brzdy. A tie nám prišli už tiež nové, už nie jak od bicykla, ale už normálne. Takže už máme normálne predné brzdy, nie zadné, takže už aj tie môžeme konečne urobiť, takže poďme sa vrhnúť na to. Takže vymeníme si tesnenie, výborne. Super, robí tu bordel, som fakt rád. Musím trošku ti tu urobiť zle, nie? Nielen dobré. No, takže dáme nové tesnenie. Dobre, nové tesnenie, samozrejme dáme trošičku oleja. To je jedno, že starý. Pekne čárny. Nech sa krásne premaže. Áno, nech sa krásne premaže s tým starým hnusným olejom, lebo nový sa mi nechce samozrejme hľadať. Dávame naspäť. Aj s novým tesnením. Vlastne šrob na vani sme si dotiahli už minule, keď sme olej vypustili, takže vlastne to už máme hotové. Tým pádom jediné, čo nám stačí urobiť, je už iba doliať olej. Dáme si govasadu. 25 Nm, cvaklo mi to v ruke, lebo momentový kľúč mám samozrejme doma a nie tu. Kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce, tučný som jak chuj. Takže začíname s brzdami, nanesieme si medenú pastu trošku. Dáme si ho tam. Tak a nahodíme si teda nové platničky. Tento šrob. Nanesieme si naň tiež medenej pasty. Super! Dneska sa mi darí. Dneska mi ide karta, ale pozor, dneska mi začal všetko sedieť, čo je úplná krása. To predĺženie mi je, vieš na čo? Sečí, čo to je? No proste sekol sa mi tam tento šulín, vidíš ho? Presne tento. A nechci mi ísť ani von, ani dnu. Takže máme už aj druhý šrob nahodený, už len to zaťahujeme. A môžeme nahadzovať. Inak ja mám takú otázku pre vás. Seči mi povedal, že takéto kotúče by sa dali ešte vybrzdiť. Môj názor je taký, že proste radšej ich vymením na tom aute, ako ich tam nechať. Ale napríklad je najlepšie dokumentovať, či by ste takéto brzdy ešte nechali pri predaji auta, alebo by ste ich vymenili. Platničky boli v poriadku, ale už proste, keď sa to mení, tak sa to mení celé. Ale iba nám dajte vedieť, že čo by ste spravili. Takže tie platničky ako, no... Nevyzerajú zle, sú ešte v poriadku. Ja si tiež myslím. Ja si myslím, že by sa to vybrzdilo, lebo proste tie brzdy sa dosť dlho nepoužívali a myslím si, že by sa to akože vybrzdilo, ale robíme to niekedy to proste nové, no, takže nové brzdy, nové platničky proste na kompletku a vieme, že to bude proste tak, ako to má byť. Odmasnené koleso môže ísť na auto. Presne tak. Seči už nejaký rozbitý po dneskajšom dni. Už je fakt, už má dosť.
Už sa chce vrátiť ku BMW, nie byť pri Volkswagen však. No tak tomu ver. Ale však aj toto porobíme, všetko bude dobre. Dobre. YouTube mechanici, ktorí menia brzdy 2 týždne. Hej, lebo nevieš objednať. Kde mám koleso, ty na ňom sedíš, že? To je skvelé. Že? Daj mi koliesko, nahodíme túto šrobiky, čo už sú hádam aj zhrdzavené. A poďme na tú druhú stranu, teda. Takže jednu stranu máme hotovú. Takže môžeme začať s druhou. Dáme dole koleso. Dúfam, že toto pôjde ľahšie. Samozrejme, že... No, trošku kopancov, ale predsa len ľahšie ako tá strana predtým. A môžeme sa do toho pustiť. Takže čo tu máme? Táto strana vyzerá byť asi že úplne rovnaká. Hej. Tá zadná strana je tiež taká, no. Všetci sa do toho pustí a ja som tu takto krásne vyvalený. A iba dneska robím iba rolu kameramana. Hej, ja sa zase dorobím, no. Dobre, šrob by mal byť povolený, tak. Krásny ešte. Masný. Aspoň ho dúfam utreš už, keď nič nerobíš. No však jasné, aj tie minulé som utrel, tak ja utrem aj tento. No. Povolíme si druhú. Teda druhý. Prekvapivo išiel celkom ľahko. S malou račničkou, to je akože veľká vecička toto. To sa moc nedieje. Teda na BMW, neviem ako na Volkswagene. No tak. Takže druhý. Môžeš čistiť. A ty ideš nadzovať. Činkovi zoberieme šrobovačík, ktorý neviem vyťahnuť. Marandlavý debil. Tu máme šrobovačík. Zoberieme ešte kotučík. O, to má ešte čas. Nevadí, všetko ti tu popodávam. Hej, daj mi to sem, aby mi to zavadzalo. Presne, ber. Nestrať stredový šrob, nemáme iné. Hej, no. Dobre, prasa máme dole. OK, ten nemôžeme stratiť, takže si ho dám radšej sem. Dajú pekne ku kotučok. Tak, a rukou by som chcel veľa, že? Rukou by si chcel veľmi veľa. Výborné. Jeden búhaj vo ruku. A ukáž kotuček, spredu vyzerá pekne. Spredu je pekný, fakt, ale ten zadok, no. Je lepšie ako na druhej strane, ako ale ja budem mať čisté svedomie, keď tie brzdy budú vymenené. Áno, to je pravda. Dobre, trošku si to prečistíme. No vidíš. Takže prvá, tá je akože asi taká ako predtým, že viac menej ako nová, len stará tým, že sa to nepoužívalo. Takže vymeníme za nové. Hop, vyskočila. Tyvo, toto je ešte jak nové, fakt. Myslím si, že tie brzdy tu fakt dlho neboli. Ale nevadí, budú nové. Brzdový valček. Ja by som tam skúsil hodiť platničky, keďže sú to hrubkou a uvidíme, či to dá. Budeme dúfať, že ho nemusíme zatláčať, lebo ja si myslím, že fakt tie platničky sú jak nové, takže ja si myslím, že to tam zmestíme. Však uvidíme, vyskúšame, keď tak to dáme dole a skúsime ho nejako zatlačiť. Takže nahodíme si novú platničku. Dúfam, že tam pôjde, lebo minule mi to úplne nechcela ísť ľahko na tej druhej strane. Jednu stranu máme. Ani ne. Takže treba stiahnuť valček? Tak ideme stiahovať valček. Tak ich rovno vyhoď a ja idem po sadu. Takže máme tu sadu na presne tento náš problém. A nikdy som s tým nerobil, takže to bude sranda. Máme ju, ale nemáme ju používať, to je náš problém. Presne tak. Ale podľa nejakej logickej onej hádanky mi to vychádzalo nejako takto. A sem by sme mali dať vlastne asi toto, podľa mňa. A nejakým spôsobom to urobiť nejako takto, podľa mňa. Myslím si, ale neviem, prečo sa toto točí. Určite by sa to
točiť nemal, lebo vlastne škreto ten brzdový válec a neviem to nejako ovplyvniť a neviem, ako to mám ovplyvniť. Dobre, myslím si, že to je. Uvidíme, hneď to zistíme. Takže sadu na chvíľku odložíme a poďme na to prísť. Jasné. Takže nejakým spôsobom som to urobil, ale nemyslím si, že to takto má byť, že sa toto proste točí. Nemyslím si to. Lebo škreme proste celú tú násadu a nevieme proste... Ja si skôr myslím, že by tam malo byť tento kus. Ale nevieme to proste nejakým spôsobom nadpojiť, lebo tu je toto, tu sú tie dierky a hlavne na tomto sú tie dierky, ktoré musia ísť sem, tým pádom sa to točí. Respektíve teda je to takto, hej. Čakaj, takto. A vlastne to škreme. Neviem, možno to tak má byť, možno nie, ale ak nie, tak fakt netuším, ako to mám nadpojiť. Takže ak viete, tak určite nám napíšte do komentárov, nech sme o niečo múdrejší. Lebo fakt netuším, ako sa to má urobiť. Ak sa to teda má urobiť inak, tak ako. Ale aby ste boli v obraze, sme proste tu v babkenej garáži. Si zoberiete, tu je auto, tu je sečík, ktorý je úplne že poskladaný a tu je tak 20 cm za ním. No, ale už to tam mám. Ale pracujeme. Lepšie ako to robiť kde si v podzemnej garáži. Lebo keby mi takto má auto kde si v podzemnej garáži, tak si myslím, že nám ho asi dosť rýchlo odtiahnu. Ja som kedysi mal takto dole v garáži podzemnej norme v centre obchodnom rozobratý celý tlmič, mal som von celý tlmič, mal som vonku tyčky riadenia a neviem čo všetko a tí ľudia sa na mňa proste dívali, že čo robím. Ale ja som proste nemal inde možnosť to spraviť, tak som to proste urobil tam, lebo nebol na to čas ani priestor, takže musel som si poradiť nejakým spôsobom a bol som proste za úplného retarda, ale to nevadí, hlavne, že som si urobil to, čo som si urobil. Dobre, môžeš mi podať presne tieto šroby a môžeme si ich tam nahodiť. OK, šrobiky už si len podoťahujeme a môžeme nahodiť koleso a sme hotoví. Neverím, ale sme fakt hotoví. Odmasniť, odmasňovač. No jen dáme. Takže hen tam je. Takže ty tu seď a hen tam je ty. Hen tam je. Takže hen tam. Keby ste sa náhodou čudovali, prečo mám pracovné topánky a monterky, tak išli sme robiť auto hneď po robote. Lebo už nemáme inokedy čas. My sme mali čas celé sviatky, lenže nemali diely. My sme mali čas, len sme nemali diely, lebo proste Kupko zle objednal a potom boli zatvorení. Už nám podoťahujeme všetko, auto dáme dole. A môžeme ísť domov? Môžeme ísť testovať brzdy, či brzdia. Ja budú brzdiť. Jasné, že budú brzdiť. Byli dva profici z YouTube. Presne tak, ale však ty si vyučený mechanik, takže... Ja som tak vyučený mechanik, ako ty vyučený poľnohospodár. Jasné. Auto máme hotové. Ideme to tu pobaliť. Dotiahnem brzdy riadne ešte. Hej, brzdy? Ty kokos. Takže brzdy. Idi brzdíš. Dotiahnem brzdy, hashtag koleso. Lebo už neviem, čo vyprávam. A môžeme ísť domov, tak ďakujeme. Nie, poďme ešte testovať. Ja ideme testovať, ale tak dúfam, že to bude hotové. Tento som doťahol, nevieš? Ani. No neviem, idem na tom ja, takže prosím ťa, dotiahni ich všetky, ešte to je pre kontrolu, lebo sa nechcem zabiť. Dobre, kontrola, hej, tak sleduj. 1, 2, 3, 4, 5, 6,
Takže auto máme nachystané a už len ostáva preliať tento starý hnusný olej do tejto nádoby. Dúfam, že všetko vylejem. Ty kokos, no chápeš to? Takže ďakujeme za sledovanie, určite daj like, odber a koment a vidíme sa na budúce. Čaute.